Ťukni to, brát. Alebo zomrela. Si žena? Ty koko. Teraz počkaj. Ochlap. Ja sa budem ešte raz. Si žena? Ťukni tu. A žena, ťukni tu! Žena. Zomrela si tu! Druhý Pavlík. Bola si spálená v tejto spalovni dole? Kokos. Je ticho. Ona je tu? Čo je? Čo si počul? Čo si počul? Čo? Poďte sem. No. Niekto na dvere. Počúkal tam. Nie, to by tak nebolo počuť, až sem to bolo tu. Ale čo si počul? Tak čo som počul? Ja neviem, Rado. Môžeš ťuknúť? Na tie dvere? Alebo ich zavrieť? To čo bolo? Len nie je posteľ. Prosím, len nie je posteľ. Pane Bože. Ťukni do tej posteli, jak tam stojíš. Si tu s nami. Ak si žena, ťukni na tú posteľ. Si? A vy? Príbuzná? Ak áno, daj nejaké znamenie. Ak si poznala Avu, alebo vieš, čo to je. Hej, dvere! Jaj Bože. Rado. To čo bolo? Pane Bože. Ale ja som jej povedal, nech zavrie, alebo nech ťukne na tie dvere. Ľudia, ja som jej povedal, nech ťukne, alebo nech zavrie tie dvere. Stojí vedľa vás u okna. Píše Melisa, posila i fotku. Jebe ti? Nech pošle rýchlo. Ideme na chodbu, pozriem fotku. Poďme. Naozaj? Jaj Bože. On je tu. Dobre, dám to platné komentáre.